Także jest drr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 
kartą, paralička som to spísal, na papierik pekne všetko, nech to mám po ruku, jak sa hovorí, flag game, day 3 a môžeme ísť na vec. Takže, čo je plán? Plán je hneď zmeniť teraz robotu. To čo tu sa prechádza takto z rána? Ranná rozcvička? A už to ide. Už to fičí, ranný rolka, dáme to tiež, aby to sa už neuší. Cieľom je zmeniť robotu. Treba zmeniť robotu a to na nejakú drevársku, aby sa mali zásoby dreva. Pretože Fifčo vyhral. Co si robíš, prečo už zo mňa? Mám tu niečo v hajzli? Nič. A pásku, prišiel som o pásku. Paráda. Skúsime, či už máme inteligenciu, koľko sme tam, 60 inteligencie? Nemáme 60. To je celé zle, serem ja na to, vôbec sa nič nedarí a to sme vlastne druhý part, už sa mi to nedarí. Pretože ja som za inteligenciu, aby som mohol urobiť ten oblečok policajský. To si musíme zase dočítať knižky. A cieľom je získať tú drevársku robotu, potom kradnúť drevo, z toho si vrát lopaty a krompáče. No maj Minecraft, jak keby. Povedz sa, čo nás čaká. My sa chceme prekopať. Ľudia mi radili ešte Fifko, skús to tak, že... Počkaj, tú robotu. Tú robotu. Woodshop, Noahe. To pôjde. A ľudia mi radili, zober kľúč a normálne prejdi kľúčom z nič generátora tak. Alebo vlastne ma toto asi dve možnosti tuším. Urvať nejaký kľúč, čo je niekde tuto, kde neviem, kde je ten kľúč. Hovoríš, dole ľavo niekto hovoril. Lebo druhý pod elektrický. A to bude problémové. To je moja deska. Ideme kraftovať. To bude problém, takže budem musieť nejaký generátor urvať. A tam sa dostane kľúčom. Ale ja nechcem mať policajtov, takže som si povedal, že skúsim to. Počkaj, stop, pauzneme si to, bože môj. Prichádzam o drahocenný čas. Takže ja sa tam aj podkopem. S tým, že si musím vyrobiť krompáč, lebo dole budú šutre a nejaké podstavce z dreva. Proste treba to drevo. Treba nakrom dreva, treba sa nájsť teraz Noaha. Kde... Veta, fakt to čo bolo? To čo bolo? To čo sa stalo? What the f... No dobre, asi môžeme ísť znova. Povedal som vám, čo dneska budeme robiť. A môžeme sa sústrediť na hru. Treba nás Noaha. Hneď tu v nástupe sa nájdeme Noaha, tu je Noah. Aha, pozri sa ho, na ňo. Kde si, Noaha. Máte tu niečo pre mňa? Niečo pre mňa, nejaké... To nechcú, talkum... To je tá chujovina na otlačok. Tak to sa len tak... Aby ste nepovedali, tak ja si to kúpim. Sa mi zdá, že toto je na ten otlačok. Dá sa vyrobiť nejak zubné pasty, či čo? Ja to spravím takto. Nikto nie chce žiadne vykričníky. Všetci sú asi spokojní. A čakáme, ty kokos officer, pol hodinu na teba. Pol hodinu na teba čakám. Shanior cake ho... Čo to je zase? Čo robím zle? 83%... Ja to mi minule písal. Že ja som kúkol... Áno, ja sa strašne som vám v komentároch písal niekto, že Fifko, však ty, ak si kúpal tú dieru, jak ťa nahlasoval ten tvoj spolubývajúci, tak si ma 99% a 103,5%. Fifčo vyhral, ja 103,5%. Teda teraz to ešte z minulého dňa mi ostalo, aha. Takže, preto ma zastrelil, lebo som vonku, teraz mi droplo. A ja som nebol tam, kde som mal byť, takže mi pribudlo 25% a to je stovečka a už strílali. Takže ja teraz musím počkať, kým to vychladne. Nemôže byť chujoviny. Ktorý bol Noah tento, blondiavý. A to je Adam. Noah Adam, nepomíliť si ich. Aj John! Všetci sú rovnakí. My teraz musíme poslúchať, dobre, zase ostrelia. Lebo keď neposlúcháš, tak máš percenta. A ja sa nemôžem teraz dovoliť. Takže berem aj jedlo a normálne ideme žrať. Jak správni ľudia. Niekto mi zobral môj puding, no to ne. Nemáme žiadne roboty ani nič. Kde je ten predávač, čo tu bol? Už neviem ani ten talcum powder. Tu je. No, dobre. Paráda. Reminds me of dog food. Ja som testoval dog food a to bola tragecanica. No počkaj, čo teraz? Musíme toho Noaha zmátiť. Hej, poraňajka, ideme zmátiť, ktorý je to Noah? Adam a toto je Noah. Poďme, Noah. Musíme zobrať tú robotu. Lebo drevo potrebujem. Drevo určite potrebujem v tejto väznici potrebujem nutne. Počkaj. Ne, nepozeraj sa, hej. Vydrž, a teraz že bum. A teraz už je po mňa. Pán oficer! Še života, pán oficer, še života.
który mnie straci, bo tylko siedziło to na tyle. Teraz pozor. Tutaj, aha. Aha, pan oficer. No, zmacie ho. No, wybornie. To ja porazi! To tento creeper za to może, pozeraj, tento creeper za to może. Ty za to możesz, ty creeper, proste ma nahlasoval, čo? Si ma nahlasoval, tu máš. Aha. No tu je generátor, pozeraj sa, tu je. Ten musím určite vypnúť, dole vľavo písané to tento. Tu čo sa to rozprávajú? No ja, takže ja sa musím nejak dostať sem, a ja sem sa musím ešte podkopať. Však keď sa podkopováš, tak pod je iba nad zemou. Tak máš pohodu, ne? To máš pohodu, kde je ten oný? Treba nás trotla a zbiť ho. Ja idem akož do roboty, hej? Kde je? Tu je hen. No ach. Ja idem akož do roboty, sa tvárim, ale tento ma tu bude mlátiť. Počka, pozeraj sa, no, tu som. Ne, tu je pán oficer. Pán oficer! No, výborne. Však ja som tu! V robotu robím! Ja si robím moju robotu. Tu makám. No, zbí ho pekne, áno, daj mu ešte. Dobre, a ja si robím robotu, hej, makám, pozeraj sa. Makám, áno. Čo máš? Toothbrush, bottle of sleeping pill. Íha, ty beťáre. Za to ťa vyzlačem. No, tak ťa vyzlačem a budeš to pobehovať nahý. A žiadna robota nebude, hej? Dobijem ho tu. A tu je sniper, ale. Tomu to asi úplne ukradnuté. Makám. Kam ideš nahý? Do roboty sa nahý nechodí, chlapče. Ťa neučili slušného správania. No, Muppet, že Muppet. Tvoja robota bude moja. Kam ideš? Do roboty nebodaj. Nemyslíš vážne, si robíš srandu zo mňa? Aj, ma videl policajt! Tak to je zle. To je zle, už je to pohode. Vidím, že mám protekciu u policajtov. To je dobré. On povedal, že tu teplo, ten trotel. Počkaj, čo, nejdeš robiť, dúfam. Nejdeš pracovať, dúfam, to nestíhaš. Kam ho vyhnal? Nejde, dúfam, nejdeš pracovať. Nemohol to stihnúť. To nemohol stihnúť. Určite ne, určite ho kopli. Že ho kopli, áno. Ty vole, nikomu sa nechce pracovať, ako vidím. Poďme sem, apli. Zober 3 timbre z kontenera in the woodshop and craft them into furniture. My budeme robiť nábytok normálne. Aha! Dobre, okej, sme tam. Máme robotu. Máme robotu, tuším, počkaj. Čo? Čo tu píšu? Ja tomu nerozumiem. Prečo som... Ja mám 54%, ma nechce zobrať kvôli tomu. Tak to počkaj, to ideme cvičiť. Magory. Ináč písal mi divák, že to není ako yoga, to je behanie, on tam behá po karimatke. Áno! Áno, presne tak to je. Ja musím, toto musí klesnúť. A veľmi rýchlo. Musím pokecať, čau. Keep on walking, tu sugars in mind, pohode, aj 2 cukre zostaneš, hlavne mi zníž tie percentáže. Koľko potrebujem? 40 nestačí? Ja už sem tú robotku, hej, mi zoberú. Do kelu. A mám! Mám, no paráda. Mám robotu. A teraz naša ďalšia úloha je prekopať sa dole. Kým čakáme? Vždy kým čakáme, tak budeme kopať. Haló? Ináč písal mi jedno, že teda vidia aj presko... To čo je? To čo je, hej? What the fuck? A to bolo čo? Prečo majú šas byť len tak? To je nejakú partičku tu majú. Ja som nesil... Ja to serem. Pozeraj sa na to 6. deň. A začína to presne, jak väzenie číslo 1. Nič nemáme. Nemáme dedice, nemáme nič. Všetko nám pobrali tí kreténi. Ešte ani stokne nevráte na miesto. Takže teraz musíme sa sohnať robotu, čo? Ja serem na teba, choď heď. Aká je na tom moja robota? No. Poď sem. Mám stále! No výborne. Robotku mám stále. Teraz idem prehľadávať zatiaľ, choď do keľu. Idem prehľadávať, lebo toto má už seru všetci retardi. Potrebujem lidice a drevo z tej roboty. To sa mi hodí. To je na lopatu, toto mám zapísané. To je na lopatu, tuším áno. Tool handle a sheet of metal treba, ale budem mať krásnu lopatu, môžem kopať efektívnejšie. Dnes nechcem, super glue nechcem, baterka. Na čo mi baterka, nevím.
Pójdźmy ďalej. Na raňajky staráme. A potrebujeme tú robotu. Ale, á, už ide po mne. Toto chcem. Teraz pôjde po mne ten had. Chod do faka. Chod do faka, ideme jesť. Máme pekne pilník a je toto. Vlastne nám stačí, teraz pri raňajkách sa pozrame. Pri raňajkách dáme sa raňajky, pohodičke, jaké by nič. Takže! Tool handle sa rozkladá z pilníka a dreva. Potrebujem vyrobiť tool handle z pilníka, ktorý mám, a drevo treba zabrať v robote. Potom to, k tomu dám crowbar, ktorý neviem, kde kúpim. A k tomu duct tape, ktoré ukradnem. A budem mať krásny, oný, krompáč. Čo sa mi zíde. Ďalej, tool handle plus metal, čo už môžem mať, bude lopata, ale pre mňa teraz priorita ten krompáč, pretože ten neviem nahrať lyžicou. Lopatu viem nahrať lyžicou. No, už skôr. Aj, aká parádna prestávka toto bola. Máme robotu, som zvedavý, aká to bude robota. My sa vyskúšame všetky prácičky. No do faka, ja mám pilník. Teraz ma zastrelia. Teraz ma zastrelia, pozeraj sa. Ešte sa zastrelia. O pilník som prišiel. Vyješujem sa zbytočne, o pilník som prišiel. Ani robotu nestihnem. Prišiel som o metal. Ľudia, hrám to jak taký retard. Dúfam, že ste si už zvykli. Čo si mám robiť teraz ale? Teraz mám niečo vykrafčiť. Bum bum. A to je dobré, teraz to sa môžem dať? Čo si mám robiť teraz? Keď to musím dať... Čo si mám robiť? Vysvetliť mi niekto? Aha, stolník. Stolník, unvážek chair. A to dám teraz... sem. A vyrobím si tool handly. Toto je super vec. To hodím sem. A vyrobím si koľko sa mi... Počkaj, najprv treba robotu si splniť, mám taký pocit, že by bolo dobré. Že najprv splniť moju kvótu. Až potom robiť chujoviny. Že? Jedna, dva, sem, jedna, sem. Ja to ešte nestihnem. Povedaj sa, ak to nestihnem. Jeden, dva, tri. Boom. Craft, raz, dva, to dáme sem. Nestíhame to, už teraz mi to je jasné, že to nestíham. Jedna a dva, ešte poď. Máme pol hodinu, ľudia. To ešte by sa mohlo stihnúť, akože boom. Dáme sem. Raz, dva, tri, boom. Dáme sem, nakradneme. Kraftovať, raz, teraz dáme úplný rekord, pozeraj sa. Teraz head, raz, dva, tri, dáme 9. Stíhame to vôbec, boom, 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 a teraz rýchlo. Jedna, dva, tri, štyri. Štyri. Ešte. Poď posledný. Nemáš veľa času. Craft, boom, to je na jednotke, jednotka sem, hotovo. Nakradneme si. Ideme craftovať, treba tieto two handly. Zobrame si ich vácej. Takto. A dreva do zásoby, hej. Ono by sa to nemalo brať. A jak teraz prejdeme vás pak? Vy mi radíte, Fivku, nakradni si. Ale jak sa ťa teraz dostanem? Musím vyrobiť tú fóliu. Tak to sa naháže. Ja musím vyrobiť tú fóliu. Duct tape a foil. To si nevšímaj. No uprať za mňa, dobre. Duct tape a foil treba nájsť rýchlo. Mám fóliu. Ešte duct tape a mám vybavené. Môžem nakradnúť to drevo potom. Lebo to fakt potrebujem. Kradnem ináč všetko, čo sa vám dá. Pozeraj sa na to. Aj tú čokoládu by som si mohol vyrobiť. Ináč úplne odveci je toto vec nerobí strašné hovadiny. A to sa... crafting note. Čo bolo toto ešte? Komp, čo to nechcem. Dáme si tu... Díky! To som presne chcel vedieť. Ten file potrebujem, pilník, ktorý mi zobrali tí hadi. Čokoládka. Doktor, WTF. Ten pilník potrebujem proste, alebo ho kúpiť od niekoho, ja ho kúpim kľudne. Tu je ešte nejaká neprehľadaná cela. Tu si pozrieme. A nikto nič a môžeme ísť teraz akurát tak... Čo môžeme teraz akurát tak? Čokoládu si ešte nebude vyrábať, lebo to je potom nelegálne. To není moja. Tu je moja deska. Čo je? Dáme to všetko sem. Bum bum. A potrebujem lepiacu pásku, ktorú som zahodil do hajzla. A koľko mám intelektu? 50, to je málo. Toto bude mať u seba. Ideme na intelekt. Vyrobiť konečne už ten oblečok. Ktorý vlastne nepotrebujem to si s tým oblečkom. Bude za vás, bude červený, že? Potrebujem teda... pásku, určite pásku. A skamarátiť sa s Johnom. To hneď teraz. S Johnom sa potrebujem skamarátiť, lebo bude pindať furt. Ale čo predávaš? Pilník, prečo som chcel. Paráda, mám pilník.
To sami chodzi, to sami chodzi. A gdzie już ten John? Tu ja! Czał kamarad! Nie chcesz nieco? No jaką czekoladu ci kupim? Zaczas zwiększyć intelekt, kiedy mam tu wolną periodą, nie wiem co robić. No, dobra, są plni, jeszcze raz. Koľko mam intelektu, jaki są inteligentny człowiek, 71. Mamy evening meal, pojďme se nažrať. Aj keď sereme na to, pojďme... Počkaj, mal by som sa nažrať, čo? Mám 102%. Takže už si idem vyrobiť obleček. Ideme sa nažrať, lebo toto je strašné. A hneď po večeri pôjdeme sa sprehľadávať, lebo potrebujem, ja potrebujem tento duct tape. Nemáš na to náhodou, Adame? Adame, čo máme? Ja to je tento. A ty máš čo? Ty máš čo pre mňa? Same stračky, ja toto chcem, šidov metal. To by zobrali tých zmrdí. To si kupujeme, dobre. A už mi chýba iba crowbar. Ten nejde zložený crowbar, vôbec netuším, kde by som mohol za crowbar. Crowbar. To niekto by musel jeden predať, alebo tak. Ďalší obchodník tu je. No poď, máš crowbar? Iba baton. Baton, tlačicu tu má. Timber, a to ti predám aj za 5, keď chceš. A ty máš... Čo môj? Ty máš... Nič nemáš, file. To by sa mi hodilo, nemám peňaží. A ten crowbar. Máš crowbar? Bedsheet, no tak to je super. Ty kradneš túto periny? Svojím kamarátom, to sa robí. Ježiš, robota. Job quote, teda musíme do celý. A vrátiť sa naspäť, lebo zase budeme pípať. Už sa teda mám pozor, hej? Bum, bum, bum. A bum. Ne, že mi to ukradnete, vyhadí. Budeme pracovať. No ja som nejaký stolár, pozeraj sa na mňa, ak mi to ide. Dáže 4 stoly, bum, a hotovo by malo byť. Jeden si môžem nechať. Dá, nechám si stoly, keď môžem, tak si ho nechám. Zober si a pomehec. Výborne. Stolík zdáme do celý. Máme stolík, zadalemo čo? No, poďte sa, no, dobíte sa. Zabíte sa kľudne. No. A čo máš, môj? Hovadiny. Ideme do celý. Stolík si sem dáme. Takto, bum, pozeraj sa teraz na ňoho. Paráda, nie? To je super, to sa mi páči. Zoberiem naspäť tieto chujoviny. A potrebujem tu duct tape, prosím. Crowbar! Duct tape, počkaj, duct tape, crowbar, to je neskôr, 90, teda nemám na to peniaži. A duct tape berem. Hneď teraz, a ideme to vyrobiť. Potrebujem lyžičky na noc. Počkaj. Showerbox, ešte ne. Jak to je? Handle? Crowbar, ja som nezabral drevo, čo? Vlastne nemohol som. Toto a toto. Máme. Contraband pouch. A na to mi neprídu. Teraz. Toto si... Jak tam niečo hodíme? Musíme kraftovať, že bum bum. A bum a mám. Alebo jak to funguje? Jak dám toto na toto, chápeš? Či keď to už mám akože vo váčku, tak už to platí ako? Alebo vyskúšam, hej? Paráda! A to je... Cena opotrebovanie. Nevadí. Kradneme drevo. Vyrobíme si to, tieto hovadiny. Ešte. Počkaj, dáme to head. To dáme... head. Ešte jedna. Teraz rýchlo, kým sa sprchujú. Bum, bum. Máme. A zoberieme si toto, toto. A toto, dobre. 70%, hej, koľko bude? 50%, výborne. Ale máme handle. Máme handle, tu musíme byť, tu musíme byť. Počkáme si a potom stool handle, metála, máme lopatu. A stool handle a crowbar a duct tape. Crowbar treba, určite crowbar. Teda dneska večer si vyrobíme lopatu. Len lopatu. Nevyhral som, čo je super. Nechce pomínať môj spolubývajúci niečo. Kde je John? Tu je ten had. Si pokecáme. 50. Budeme sa kecať, tak vydávať lajky. A to tiež pomáha. Pozeraj, už 52. Musí byť zelený, hlavne aby som byl kamaráti. Lebo sa mi zdá, že zelení sú kamaráti. No. Zatiaľ to vyrobíme. Toto a toto. Tu handle a metal mám akože... V radách od divákov. Ale asi prd, že? Tu handle plus metal zapísané. Tak potom čo ja... Tak to je super, fakt. To mi nafaka. To môžem akorát hodiť si sem. To mi na nič úplne, tieto blbosti. Super, môžem spať. No. Tak... Tak čo teda? D7 a ja nič nemám. Do keľu. A ty moju čo tu máš? Choď von. Budíčok! Choď von. Čo tu máš ty?
Same chovanie, akože mediky na mňa? Ó, to tiež na mňa. Bojím sa ťa, chlapče. Dáme si ešte tento dnes ešte dáme. Čo máme? Pilníky, predražené sú tie pilníky. Vidíš, že je dopyt, tak zdvíha aj cenu. To nechcem. A ty čo máš? Ty čo chceš do mňa? Počkaj. A John nechce niečo? Keby John chcel hneď? Hneď. Nepozeral som, kto vyhral. Ja teraz to hovorím. Dobre, máme po... John. Ale to je môj. Ale to nevadí, snaď. Že tu nie je na to, aby som robil priateľov? Tak to mi nevadí, ale ja chcem. Tak si nerob nepriateľov. Tak nerob si nepriateľov, ser na mňa, keď tam niečo vyvádzam. Tohle schováme. Tohle schováme do celé, lebo si sa nám minie náš baťúžek. No my to schováme. Už sme si nakladli dosti. Už je to zase plné, jak moja plocha, paráda. Máme zarobeno 11 hodín. A môžeme sa prehľadávať. Ako každodenná rutina. Prehľadávať tieto desky. A chcem duct tape-a. Tu nič nové nemáš? Však prešiel celý deň. Niečo nové musíte aj chlapci. Oni to majú to isté ako včera. Tak to je úplne na faka. Však ja som dneska ani nespravil. Ale furt lepšie. Furt lepšie ako... No ne. No ne. Ako majú zase chytiť, že? Dyr to nechcem. Novinka, konečne niečo nové. Toto presne chcem. Sem. Mám pilníka, to sa mi hodí. A treba si duct tape-a. Treba duct tape-a určite. Ty vole, nikto nič mňa porazí. Jeden pilník som našiel za celý deň. To sú takí retardi. Ja sa tu snažím a oni proste... Vôbec nespolupracujú so mnou, tí väzni. Vôbec žiadna spolupráca. Tu niekto dostal na držku, som počul. Kde je tam? Kde je ten degeš? Nevidím ho tu, takže nikomu nič neukradne. A tu je, tu sú dvaja rovno. To ste sa pohádali pri ole? Zametaní? Retardi. Čo teraz? Čo teraz mám robiť? Vôbec ako... Duct tape-a nemám. Nič nemám. Kojičo mám. Hovadiny. Dva pilníky. Tool handly. Metal. Čo? Tu si môžem vyrobiť som toto. Čokoládku. Nech máme. Ale ináč nič nemám. Normálne originál nič nemám. Vôbec. Aha, tento chce čokoládu. Som to aj posral, čo? Práve som čokoládu minul. Tak to som mi vymyslel, teda paráde teraz. Zase je free príroda, ja proste nemám čo robiť, chápeš to? Ja nemám tu čo robiť v tejto hre. Ja vlastne môžem iba čakať a nič, pretože nemám vôbec nič. Duct tape-a nič, ja nemôžem ani strihať a nemôžem ťa vôbec zdrhnúť, ja môžem lížičkovať môžem, aha. Tak poďme do jedálne. Ja to môžem vlastne celý čas lížičkovať. Nakradneme si lížičáre. Jak pre mňa ich tu je presne. A ideme kopať, lebo nič nemôžem. Ideme podkopať sa odtiaľ to, heď. Má to tu strašne nebaví toto väzení, taká nula, to mrzne všade, veľ, nič sa nedeje. Tak ideme sa vr... Čo je? Čo je, hej? Dobre, a poďme na to. Choď heď! No, môžem kopať, nie? Ježiši, tak to si dáme do... To si dáme sem. A môžem, počkaj, trvá mi to. Poďme na to. Dig more! Ešte vácej, 100%. No, dúfam, že žiadny troto nepríde. Kľud, chlapci. Chlapci, kľud. Nič, ja tu nič nerobím vlastne. Ja tu nič nerobím. Ty vod, to je aké risky. Poď, dáme dneska 100%. Istota. Nechcem to rolamiť zase. Už raz som to lomil, došiel nejaký debil ma mlátiť. To určite si najali policajti, ty hadi. Som fatigovaný, tak dobre. Tak poďme sa ospršiť. Pohodička, parádne. Ideme zatiaľ. Zatiaľ mi to ide. Poď sa ospršiť. Makáme. Aj náš následno môžeme, no aká paráda. Tento tu bol nejak skoro, ne? Adam, ty čo si, Adam? Dobre, môžeme ísť head, podľa mňa. Sačinom, ja som dojedol. 4% akurát. Akurát som snáďal parádne. Ale chod do keľu. Tu sa robia dôležité veci. Tu sa kope diera z väzenia von. No. Koľko máme percent? 56. To dneska dáme ešte. Túto večeru to ešte dáme. Makaj. Ne, nedáme. Pájde, 10 mi dokonca. 10 mi dokonca nestíhame. Čo bude teraz? Free period, ne? Sa mi teda free period má ísť. Ne, vúčob job. Však teraz tu pracujem, makám. Jak trotel. 88.
92, a dáme to do stovky aspoň. Bude stovečka. Môžeme ísť head. Dobre, máme tu dirta. To hodíme tomuto hadovi hnusnému. To tam hodím tomu hadovi. Tu máš. Ideme robiť. Peňaží máme parádne, požehnanie. A môžeme ísť teraz sa pozrieť dole do ďúry. Pozrieť sa dole do ďúry, čo trvá, čo nás čaká. Aj keď radšej, ty had. Radšej by som to asi saveol tento deň, lebo keď to teraz dolamím, tak môžem kopať ho znova, a to nechcú. Tak dáme sa z prestávku do konca večera. A ďalší part, lebo už ďalší sa mi nechce dávať, ako to by bolo zle. Ďalší part sa pozrieme dole do ďúry. A ty čo to máš, chlapče? Počkaj, no, choď het, choď het. A ty choď het. Choďte preč, všetci. Nič tam nemá. Zasa pobil pán upratovač. A čo keď spravíme takú havadiru, že tomuto sem dáme dieru? No to tiež až nebudem skúšať, lebo zase ma zase ma zabásnu. To by som bol nerád. Zabásnu v uväzení, veď to. Ale hadovi zoberám plachtu. Tak. Za to, že si had. No. Blíži sa nám roll call. Ja si ešte pokrátam sa s mojim kamarátom Johnom. Ešte sme kamaráti. 50, zase 50. Na to vtedy mňa vzali, čo ma zbyli vtedy, alebo čo? Do keľu. Ne. Uf, dobre, pohoda. Koniec dňa. Ja som si získal až 3 opinion od Johna. A ľudia, ja už nemám tu čo robiť. Idem Teraz by som mal dať práve, že odo mňa pozrieš, že ja budem kamarát John Tumáš. No tak to ti serem na to. Ideme spať. Dobre. A v ďalšom páte nakúkneme do veľkej ďúry. Áno, áno. Ľudia, ak sa páčilo, neviem teda čo, lebo som tu nič nespravil dneska úplne, akože 0 nič proste. 0, 8 dne a ja stalo nič. Také bezvážky, majte pekne, jednu čo svoje grifiku. Aha, čus. Bože, ja som taký kretén. 8 dní ubehlo. 8 dní. A ja retard. Som nič nespravil. Ej, vdevať.